Ak sledujete toto video, máte šancu, akú dostane len málo kto. Dnes je deň, kedy sa začína vaša cesta k 1. miliónu. Slovensko je v šoku. Po spustení projektu od Ladislava Kamenického sa pri bankomatoch vytvorili rady. Príjem vo výške 800 eur denne sa stal realitou pre tisíce ľudí. A podľa samotného Kamenického to zďaleka nie je jeho hranica. Môj projekt je otvorený výlučne pre občanov Slovenska a bude dostupný len obmedzený čas. Túto príležitosť budú môcť využiť len tí najrozhodnejší. Nebudem vás krmiť prázdnymi sľubmi, ale môžem s úplnou istotou povedať, ak investujete len 250 eur, môžete už v prvom mesiaci dosiahnuť príjem od 20 000 do 30 000 eur. Platforma je plne automatizovaná a nevyžaduje od vás žiadne skúsenosti ani špeciálne zručnosti. Žiaľ, z technických dôvodov nemôžeme poskytnúť prístup každému záujemcovi. Registrácia bude uzavretá už koncom tohto týždňa a iba tí, ktorí stihnú podať prihlášku včas, získajú garantovaný príjem. Predstavte si, denný príjem 800 eur. To je približne 4500 eur týždenne a viac ako 25 000 eur mesačne. S takýmito peniazmi zabudnete, čo znamená žiť od výplaty k výplate. Budete môcť dať svojim deťom kvalitné vzdelanie, ísť na dovolenku vtedy, keď vám to vyhovuje a hlavne tam, kam ste vždy snívali. Projekt má štátnu licenciu a je podporovaný Národnou bankou Slovenska, čo zaručuje maximálnu ochranu vašej investície na štátnej úrovni. A to najdôležitejšie, ak čo i len jeden účastník zarobí menej ako 25 000 eur mesačne, osobne mu vyplatím kompenzáciu vo výške 20 000 eur. Preto, ak naozaj chcete zmeniť svoj život, konajte hneď. Zajtra môže byť neskoro. Aby ste sa mohli pripojiť, stačí vykonať len 3 jednoduché kroky. Krok 1. Prejdite na webovú stránku. Krok 2. Vyplňte registračný formulár. Krok 3. Počkajte na hovor od nášho manažéra, ktorý potvrdí vašu registráciu a sprístupní vám platformu.